Horolezeckej doline táborilo naše reprezentačné mužstvo horolezcov. No darmo by ste ich hľadali po východe slnka v chate. Snehové polia nad Kačím plesom. Krok za krokom stúpajú k vytýčenému cieľu, k Tatranským bralám. Kamarát pomáha kamarátovi v tomto odvážnom športe. Najkrajšia chvíľa a odmena za namáhavý výstup. Naši horolezci reprezentanti sa v Tatrách pripravujú na Kaukaz, kam odídu začiatkom leta.